Keď Ježiš vydal 12 učeníkom rozkazy, odišiel odtiaľ učiť a kázať po ich mestách. Keď Ján v žalári počul o skutkoch Kristových, poslal k nemu svojich učeníkov, aby sa ho spýtali, či si ty ten, čo má prísť, a či iného čakať. Ježiš im odpovedal, choďte a oznámte Jánovi, čo počúvate a čo vidíte. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa čistia, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa zvestuje evanjelium. Blahoslavený je, kto by sa nepohoršil na mne. Modlíme sa, aby sme vedeli zaujať biblický postoj, keď nás zaplavia pochybnosti a zlé myšlienky. Modlíme sa, aby sme vedeli používať autoritu v mene Ježiš a myšlienky, ktoré obviňujú Boha, poslať preč, odmietnúť ich. Modlíme sa spoločne, nech v ťažkých časoch plníme myseľ Božím slovom, chválami a vďakou, a nie reptaním a sťažovaním sa. Úprimne sa modlíme, aby sme boli pre neveriacich povzbudením, ako zvládame krízové situácie a ako celým srdcom dôverujeme Bohu. Amen.